Toto je najbezpečnejšie a zároveň najdrahšie vozidlo sveta, v ktorom sa vozí sám pán prezident. Prezident Spojených štátov amerických patrí medzi najstráženejších ľudí na celej planéte. Každý jeho presun, každá cesta ulicami miest a každé verejné vystúpenie predstavujú obrovské bezpečnostné riziko. Stačí jediná chyba, jediný nepozorný moment alebo jeden človek pripravený zaútočiť a následky môžu zmeniť celú históriu. Práve preto vznikol jeden z najsofistikovanejších bezpečnostných systémov moderného sveta a my sa na ne dnes pozrieme. Prezidentská kolóna nie je iba skupina luxusných aut s policajným sprievodom. Ide o precízne navrhnutý obranný mechanizmus, v ktorom má každé vozidlo, každý agent a každá sekunda presne určenú úlohu. Na prvý pohľad môže celá kolóna pôsobiť ako demonštrácia moci. Desiatky vozidiel, zablokované križovatky, policajné motorky, agenti so zbraňami a technológie, ktoré pripomínajú vojenské operácie. V skutočnosti však ide o odpoveď na reálne hrozby. História už viackrát ukázala, že prezidenti sa stávajú cieľmi atentátov a práve preto je dnes ochrana amerického prezidenta dovedená takmer do absolútnej dokonalosti. Predstavme si situáciu, v ktorej prezident cestuje cez veľké americké mesto. Ulice sú uzatvorené, na chodníkoch stoja policajti a ľudia čakajú, kým kolóna prejde. Pre väčšinu verejnosti ide len o krátky moment. Niekoľko sekúnd hluku sirén, pohľad na čierne SUV a následne návrat do bežného života. Nikto z nich však netuší, čo všetko sa odohráva v pozadí. Pod obyčajným kanalizačným poklopom je ukrytá výbušnina. Nenápadná bomba pripravená explodovať presne vo chvíli, keď ponad ňu prejde prezidentská limuzína. Niekoľko ulic ďalej sleduje križovatku ostreľovač. Sedí v tmavej miestnosti za potvoreným oknom a čaká na jediný okamih. Ešte ďalej stojí dodávka s tmavými sklami. Vo vnútri muž pripravuje raketomet namierený na trasu kolóny. Takýto útok by pôsobil ako dokonale pripravená vojenská operácia. A práve proti takýmto scenárom musí byť prezidentská ochrana pripravená každý deň. Prvé vozidlá kolóny vyrážajú na trasu dávno predtým, než sa na nej objaví samotný prezident. Takzvané road car a pilot car kontrolujú cestu meter po metri. Ich úlohou je odhaliť akékoľvek podozrivé predmety, odstavené vozidlá alebo neobvyklé situácie. Agenti sledujú okná budov, strechy, aj zaparkované autá. Každý detail môže znamenať potenciálnu hrozbu. Za nimi nasledujú policajné motorky nazývané sweepers. Títo jazdci doslova čistia trasu pred kolónou. Uzatvárajú križovatky, zastavujú civilnú dopravu a zabezpečujú, aby sa žiadne cudzie vozidlo nedostalo do blízkosti prezidenta. Celý presun musí byť dokonale plynulý, pretože zastavená kolóna predstavuje obrovské bezpečnostné riziko. Napriek všetkým kontrolám však bomba pod kanalizačným poklopom zostáva neobjavená. Kolóna sa približuje, muž s diaľkovým ovládačom sleduje cestu a čaká na správny okamih. Keď sa limuzína dostane presne nad výbušninu, stlačí spúšť. Nič sa nestane. Nie preto, že by bomba zlyhala. Dôvodom je jedno z najpokročilejších vozidiel celej kolóny – Electronic Countermeasure Vehicle, špeciálne upravené SUV vybavené technológiou elektronického boja. Na jeho streche sa nachádzajú výkonné antény vysielajúce silné rušiace signály. Tieto systémy vytvárajú okolo kolóny elektronický štít. Signály mobilných telefónov, rádiových detonátorov alebo diaľkových ovládačov sa jednoducho nedokážu dostať cez masívne rušenie. Technológia funguje na princípe zahltenia priestoru silným šumom, ktorý zablokuje akúkoľvek komunikáciu potrebnú na aktiváciu výbušniny. V modernej dobe totiž mnohé útoky využívajú diaľkovo ovládané zariadenia. Stačí mobilný telefón alebo jednoduchý rádiový vysielač a bomba môže explodovať presne v správnej chvíli. Elektronické rušenie preto patrí medzi najdôležitejšie prvky celej ochrany. Kolóna pokračuje ďalej ulicami mesta. V jej strede sa nachádza najznámejšie vozidlo celej operácie. Prezidentská limuzína prezývaná The Beast. Už samotný názov naznačuje, že nejde o obyčajné auto. Na prvý pohľad síce pripomína luxusný Cadillac, no realita je úplne iná. Vozidlo bolo skonštruované na podvozku nákladného auta, pretože bežná konštrukcia by nedokázala uniesť obrovskú hmotnosť pancierovania.
Limuzína váži viac ako 7 tón. Je ťažšia než niektoré vojenské obrnené vozidlá. Karoséria obsahuje špeciálne vrstvy ocele, hliníka, titánu a keramiky, schopné odolať streľbe z útočných pušiek aj výbuchom. Okná sú tvorené niekoľkými vrstvami nepriestrelného skla a polykarbonátu. Jediné okno, ktoré sa dokáže mierne otvoriť, je vodičovo. Ostatné zostávajú pevne uzavreté. Dvere limuzíny sú extrémne masívne. Ich hrúbka sa prirovnáva k dverám dopravného lietadla. Interiér je hermeticky uzatvorený, aby chránil prezidenta pred chemickými alebo biologickými útokmi. Vozidlo taktiež disponuje vlastným prívodom kyslíka a špeciálnymi filtrami vzduchu. Pneumatiky sú navrhnuté tak, aby dokázali pokračovať v jazde aj po prestrelení. Dokonca aj keby boli úplne zničené, vozidlo sa stále dokáže pohybovať dostatočne dlho na únik do bezpečnej zóny. Vo vnútri sa údajne nachádzajú aj zásoby prezidentovej krvnej skupiny pre prípad urgentnej transfúzie. Limuzína je v podstate mobilná pevnosť, pripravená prežiť situácie, ktoré by pre akékoľvek iné vozidlo znamenali okamžité zničenie. Zaujímavé je, že útočníci nikdy nemajú úplnú istotu, v ktorom aute prezident práve sedí. Na trase totiž jazdia dve identické prezidentské limuzíny. Obe vyzerajú úplne rovnako a obe sú rovnako chránené. Tento detail výrazne komplikuje plánovanie útoku. Tesne za limuzínou nasledujú vozidlá s elitnými agentmi tajnej služby. Jedno z nich preváža osobných agentov prezidenta. Títo muži, ale aj ženy sú pripravení v prípade útoku okamžite vytvoriť živý štít vlastnými telami. Ich úlohou nie je útočníka zlikvidovať, ich úlohou je dostať prezidenta do bezpečia za každú cenu. Ďalšie vozidlo patrí jednotke Counter Assault Team. Ide o špeciálne vycvičených agentov vybavených ťažkými zbraňami. Ak dôjde k útoku, práve oni zostávajú na mieste a vedú protiútok. Ich cieľom je zastaviť útočníkov, vytvoriť chaos medzi nepriateľmi a získať čas na únik prezidenta. Kolóna sa približuje ku križovatke, ktorú sleduje ostreľovač. Muž za oknom má problém. Dve identické limuzíny mu komplikujú identifikáciu cieľa. Napriek tomu zachytí pohyb za sklom, pušku oprie o parapet, zameria a vystrelí. Takáto situácia okamžite pripomína atentát na Johna F. Kennedyho z roku 1963. Kennedy sa vtedy viezol s otvoreným Lincolnom Continental ulicami Dallasu. Auto bolo síce upravené, no väčšina zmien mala zvýšiť pohodlie a reprezentatívnosť, nie bezpečnosť. Prezident bol vo vozidle výborne viditeľný. Strecha bola odnímateľná a sedadlá boli vyvýšené, aby ho dáv lepšie videl. Presne tieto úpravy však spôsobili jeho obrovskú zraniteľnosť. Po atentáte sa ochrana prezidenta radikálne zmenila. Éra otvorených limuzín definitívne skončila. Každý ďalší prezidentský automobil sa stával čoraz viac obrnenou pevnosťou. Moderný The Beast je výsledkom 10-ročí skúseností, technologického vývoja a analýzy atentátov z celého sveta. Ostreľovačová strela dnes prakticky nemá šancu preniknúť dovnútra vozidla. Kolóna pokračuje ďalej. Za hlavnou časťou sa nachádzajú ďalšie podporné vozidlá. Jedno z nich preváža novinárov, ktorí cestujú spolu s prezidentom. Takzvaný press pool zabezpečuje, aby mali médiá neustály prístup k prezidentovým aktivitám. Nasleduje komunikačné vozidlo fungujúce ako riadiace centrum celej operácie. Agenti vnútri koordinujú jednotlivé autá, sledujú situáciu a prijímajú informácie od polície, tajných služieb aj armády. Ďalšie vozidlo je pripravené reagovať na chemické, biologické alebo dokonca jadrové incidenty. Obsahuje ochranné vybavenie, špeciálne obleky, detektory nebezpečných látok a vybavenie na dekontamináciu. Jedným z najdôležitejších vozidiel je Roadrunner, mobilné komunikačné centrum schopné udržiavať prezidenta v spojení s Pentagonom, Bielym domom a jadrovým velením Spojených štátov. Aj počas jazdy ulicami mesta môže prezident prijímať vojenské hlásenia, komunikovať s generálmi alebo vydávať rozkazy. Kolóna tak v podstate funguje ako pohyblivý Biely dom. Na jej konci jazdí sanitka pripravená okamžite zasiahnuť pri akomkoľvek incidente. Za ňou nasledujú policajné vozidlá zabezpečujúce ochranu zozadu, aby sa ku kolóne nepriblížili cudzie autá. V
V tej chvíli sa prezidentská limuzína dostáva do blízkosti dodávky s raketometom. Dvere dodávky sa náhle otvoria, muž vyskočí von, zdvihne zbraň a namierí priamo na limuzínu. Reakčný čas je minimálny. V priebehu sekundy však okolie zaplaví hustý dym. The Beast aj sprievodné vozidlá disponujú špeciálnymi dymovými granátmi vytvárajúcimi infračervenú clonu. Nejde len o obyčajný dym určený na zakrytie výhľadu. Táto clona dokáže maskovať tepelné podpisy vozidiel, čo znamená, že moderné navádzané rakety strácajú schopnosť sledovať cieľ. Útočník zrazu nevidí absolútne nič. Limuzína okamžite zrýchluje a opúšťa nebezpečný priestor. Ochranné vozidlá vytvárajú obranný kruh a agenti sú pripravení reagovať na ďalšie hrozby. Práve v takýchto momentoch sa ukazuje skutočný význam celej kolóny. Každé vozidlo má presne definovanú úlohu. Niektoré chránia prezidenta fyzicky, iné elektronicky, ďalšie zabezpečujú komunikáciu, medicínsku podporu alebo koordináciu útoku a obrany. Celý systém je navrhnutý tak, aby prezident dokázal prežiť aj extrémne situácie, ktoré by pre väčšinu ľudí znamenali istú smrť. Prezidentská kolóna preto nie je len symbolom moci, je výsledkom strachu, skúseností, atentátov a reality sveta, v ktorom jediný úspešný útok môže zmeniť celý chod dejín. Ak sa vám toto video páčilo a chceli by ste vidieť aj ďalšie podobné videá, nezabudnite hodiť like a odber. Teším sa na budúce.